voda trste a k tomu nepochybne patria aj komáre. Skúste sa trošku započúvať a možno budete počuť vtáči spev, ako takého malého hnedého vtáčika niečo svrbí a spieva, že svrbí, svrbí, škrab, škrab. Čik, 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 čere, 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 tik, tik, tik. Je to hlas vtáka, ktorý žije naozaj na rybníkoch v trstinách a volá sa trsteniarik. Trsteniarik veľký pričom výzorovo trošku ťažšie rozpoznáme, lebo patrí do skupiny Malé hnedé, ale je taký trošku väčší a keď spieva, častokrát má takú načechranú hlavičku.